niečo sa stane? Wow, pozrite sa, v tej klietke sa normálne zapla elektrina. Tak tam by som fakt nechcel skončiť, dobre. Toto nemyslíš vážne, že toto mi zase vyskočil. Reklama! Toto asi vypnem a takto ma asi tátko zabije, ale absolútne neviem, prečo ma sem dal. Dobre, samozrejme. Skúsim to znovu. Čo, Pátko? Dobre, Lano? Taký odkaz zase. A tu máme návod, že kladivo máme robiť a získame kľúč. Tak toto je úplne easy, však mám kladivo, dobre, počkaj, toto zatvoríme. Tuto je kľúč, vidíme ho tu. Sakra. Kto dělá ten randál? Pozrie sa, tam máme hore časomieru, počkaj, tak ja sa si schovám sem. Doufám, že Dceru, nezjistí, že dceru. jsem byl mimo klec. Ja sa zatvorím. Máme samozrejme 17 sekúnd, ale tátko si nás nevšimne. Hej, tátko je tam Skoro ja. Ticho. Sakra. Kdo dělá ten randál? Tátko ide, pozrie sa. Hej. Časomieru, počkaj, tak ja sa si schovám sem. Doufám, že nezjistí, že jsem byl mimo Chvíľku klec. ide, pozor, ber telefon a chvíľku ide do viany,